Po dvojtýždňovej dovolenke vstúpili futbalisti MFK Ružomberok do prípravy na nový ročník Fortuna Ligy. Ich trénerom však už nebude Ladislav Pecko, ktorý by mal zostať v štruktúrach klubu na zatiaľ bližšie nešpecifikovanom mieste, ale dvojica Norbert Hrnčard, Richard Heger, ktorá prišla na Liptov z Mijavy. Rozhodnutie o to prekvapujúcejšie, že Hrnčard uhral s Mijavou historicky najlepšie tretie miesto a poprvý raz ju, ale aj seba na poste trénera dostal do pohára UEFA. To lákadlo bolo, áno, lákadlo v tom zmysle, že Ružomberok považujem za klub, ktorý je stabilizovaný, ambiciózny a by som povedal takými maximalistickými cieľmi. Takže ja som človek ambiciózny a viem si predstaviť, že nejaký možno podobný projekt, samozrejme nie je zo dňa na deň, ale postupnými krokmi by sme mohli aj tu nejaký utvoriť. Bývalý aktívny futbalista, známy najmä z bratislavského Slovana, sa po prvý raz stal trenérom v Banskej Bystrici v roku 2012. Vydržal viac ako dve sezóny, následne prišiel rok v Mijave a jeho tretia zástavka z ťaby hlavného trenéra bude Ružomberok. Vrátka stolického trenéra je všade. Tak jak v Ružomberku, tak či v Mijave, alebo na Slovane, alebo hocikde, alebo všade vo svete. Takže ten trenerský život je taký, naozaj by som povedal z toho pohľadu náročný. Ružomberské tamtami hovoria, že futbalisti by mohli darovať majiteľovi klubu Milanovi Filovi k jeho okrúhlym narodeninám titul. Norbert Hrnčár ale silné reči zatiaľ nemá. Jasne, bol by to fantastický darček, ale treba byť realista. Naozaj ten káder prechádza prestavbou. Ja verím, že naozaj, jak už som spomenul, že postupnými krokmi tej prestave príde tak, aby to mužstvo výkonnostne rástlo. A mohli by sme sa pomaličky približovať tam k tým metám, o ktorých možno tá ružomberská verejnosť a samozrejme majiteľ tajne a dúfa a sníva. Obeťami spomínanej prestavby sa stali Darko Tofilovský, Lukáš Lupták, Martin Bosorát, Antonín Rosa, ale aj Štefán Zošák. S ním napríklad nikto o futbalovom konci v Ružomberku nekomunikoval. Nie, nikto nič, ani počas sezóny, už vlastne keď sa tá sezóna blížila ku koncu. Prebralo sa to, že niektorým hráčom končia zmluvy, kto bude pokračovať, kto nebude pokračovať. Bohužiaľ za mnou nikto neprišiel, ani sa nevyjadril, či so mnou nepočítajú, alebo že či som neperspektívny, alebo či mám pokračovať, alebo budú so mnou viesť nejaké rozhovory, nič v podstate. 1.6. som zastal voľným hráčom a tým som zatiaľ aj doteraz. Už ikona klubu, ktorá tu odohrala 11 sezón a dostala sa aj do klubovej hymny, sa vo veku 32 rokov stala pre MFK neperspektívna. Prekvapujúce, nakoľko minimálne na jar patril Zoši k tým najlepším, čo za Rúžu hrali. V podstate odišli hráči, ktorí už vekom boli, ja hovorím, za nejakým takým zenitom výkonnostným. A tá prestavba kádra, dovolím si tvrdiť, bola nutná. Jasné, že ma to mrzí, lebo odohral som tu v podstate do sezón a v Ružomberku aj bývam. Mám tu trvalé bydlisko, čiže určite som hlavne z toho sklamaný, z toho prístupu od vedenia smerom ku hráčom. Nielen ku mne, ale aj ku ostatným, lebo aj si myslím, že aj ku viacerým sa takto zachovali. PMFK je zatiaľ na skúške viacero mladých futbalistov. Klub je počas tohto týždňa na sústredení v Čechách, kde by sa mal postupne rysovať káder pre Fortuna Ligu. Nie sú to zatiaľ nejaké také možno pre verejnosť známe mená. Uvidíme, čo nám ukážu najbližšie dni v tréningoch, v prípravných zápasoch a podľa toho sa potom samozrejme rozhodneme, že ako ďalej s nimi. O konkrétnych cieľoch je vraj zatiaľ skoro hovoriť, no Norbert Hrnčár s Richardom Hegerom vedia, čo chcú divákom v Liptove dať. Chceli sme ponúknuť čo najviac víťazných zápasov a tým je povedané všetko, pretože futbal sa hrá na víťazstva. A tie víťazstva prinášajú radosť, prinášajú pohodu a myslíme potom aj samozrejme atmosféru na tribúnach. Fortuna Liga začína v sobotu 16. júla a hoci žreb ešte neprebehol, Ružomberok, keďže skončil do 6. miesta, by mal začínať doma.